Dostala som sa uštrikovaním 25 očiek na inú ihlicu, na káblikov v mojom prípade, ktorú nechám teraz visieť a začnem štrikovať 28 očiek na prvom rukáve. Momentálne ignorujem tých prvých 7 očiek, ktoré som spomenula, že budeme musieť potrebovať z obidvoch strán. Ku nim sa dostaneme, keď sa otačíme na opačnú stranu. Čiže uštrikujem znovu hladko najprv na moju ihlicu 28 očiek. A znova sa vrátim, keď sa teda dostanem na koniec. Čiže ako vidíme, 25 očiek na jednej ihlice alebo nitke, kde vám zatiaľ budú čakať. 28 očiek na rukáve, ktorý budem štrikovať. A zvyšné očka na našej originálnej ihlici. Teraz budem potrebovať vlastne tretiu ihlicu, na ktorú budem štrikovať len tento rukav. Plus, veľmi dôležité, čo je teraz urobiť, je si vytvoriť tých 7 očiek z jednej strany. Ako som vám predtým ukázala, budeme potrebovať 7 z jednej, 7 z druhej, čiže dokopy 42 očiek. V takomto prípade, keďže vlastne je to v strede štrikovania, ja očka tvorím vlastne takouto obyčajnou slučkou. One budú trošku neporiadne, ale to vôbec nevadí. Vlastne keď sa potom ten rukav zošije, vôbec to nebude vidieť. Čiže jedno, druhá slučka, 2, 3, proti smere hodinových učičiek si to otáčam, 4, 5, nechám ich troška voľnejšie, 6, aby sa potom ľahšie uštrikovali, 7. Teraz keď ich mám 7, môžem si vlastne to štrikovanie otočiť opačne, ale neštrikujem s touto ihlicou, na ktorej mám tie zvyšné očka. Tieto budú naďalej čakať vlastne, ale zoberiem si vlastne tretiu ihlicu a pokračujem štrikovanie normálnym spôsobom, akurát, že tých prvých 7 očiek si budem musieť trošku pevnejšie uštrikovať, aby to nebolo na voľnu teraz. Čiže prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté, siedme, čiže teraz už vlastne s 28, a tými 7 mám 35 očiek. Budem pokračovať na koniec tohto rukávu. A keď sa dostanem na koniec, zopakujem vlastne to isté, pridám si 7 očiek takým istým spôsobom. Tu ignorujem tento začiatok, 7 očiek a budem znova otáčať dozadu a štrikovať hladko, obratko, aby vlastne celý tento rukav meral okolo 10 cm, alebo akú dĺžku potrebujete pre rúčku vášho babetka alebo dieťaťa. Čiže znova si ukážeme, ako postupovať ďalej, keď už teda budem mať, ako vidíme tu na pekne, tento rukav uštrikovaný. Potom prejdeme na druhý rukav a ukážeme si, akým spôsobom teda na ten druhý rukav prejdeme. Rukáv je teda dokončený. Ja som si urobila znovu koniec druhej farby, máme mať okolo 10 cm alebo podľa potreby, ako vám to vyhovuje. A teraz, čo budem musieť urobiť, ako vidíme, toto je tá predná strana, tu na rukav. Zatiaľ si nevšímajte, že je spojený. Tu na my ho máme len takto a vlastne potom sa spojí. Na konci sa zošije takýmto spôsobom. Čiže teraz sa potrebujeme prepracovať cez chrbát
k druhému rukávu, kde postup bude úplne identický s prvým rukávom. Keď si pozrieme do tabuľky, tak vlastne chrbát má 43 očiek, čiže sa bude musieť preštrikovať 43 očiek a potom si znova budeme musieť nahodiť 7 očiek, 28 preštrikovať na rukáve, 7 očiek privyrobiť, čiže dokopy 42 očiek pre tento rukav. Takisto. Keďže sme teda ukončili to štrikovanie a nitka nám skončila tu hore, vidíme, že vlastne tu na nám nepokračuje nič, nenadväzuje žiadna nitka, čo vôbec nie je žiadny problém. Otočíme si štrikovanie na opačnú stranu a túto nitku si teraz teda pridržíme, necháme si tam kúsoček voľný na konci, ktorý sa vlastne potom bude môcť zahačkovať, zamaskovať dovnútra do svetra a zviazať na uzlík s inými nitkami vo vnútri, aby sa to nevypáralo. Čiže keďže si to držím, dávajte si pozor, ako si natočíte nitku na palec, aby vlastne sa nestalo, že si to natočíte tým opačným smerom a tým pádom by ste sa ďaleko nedostali, len na koniec tejto vlny. Čiže konček si budeme držať, natočíme si toho viac na jednu stranu, tu si to pridržím s prstom pri ihlici, aby som sa teda mohla preštrikovať to prvé očko hladko a stále tú nitku budem teda držať pritiahnutú, až kým vlastne budete mať pocit, že už sa nevyťahuje ďalej. Čiže takto budete pokračovať ďalej. Ups. 2, 3, 4 a tak ďalej, až kým nebudete mať na tejto ihlici, na pravej, 43 očiek, ktoré vlastne necháte na tejto ihlici visieť, lebo týchto 43 očiek bude vlastne pre chrbát.